Opäť sa tu po roku stretávame na matičnom večeri. Tento rok je rokom Svetozára Urbana Vajanského, ktorý bol jednou z významných osobností obrodeneckých snách humanistických ideálov slovenského národa. Dovolte mi, aby som medzi nami privítala primátora mesta Žarnovica Kamila Danka, viceprimátorku inžinierku Alenu Kazimírovú, tajomníka Matice slovenskej inžiniera Mareka Hanusku, riaditeľku základnej školy na ulici Frane Krála v Žarnovici magisterku Gabrielu Jednárovú, predsedu okresnej organizácie jednoty dôchodcov Slovenska inžiniera Jozefa Husára, kandidáta vied, predsedu denného centra seniorov Jana Hajnoviča a samozrejme všetkých členov aj sympatizantov Matice slovenskej. Myslite, píšte, plesajte a žialte. Stiasajte duchov, zahrievajte, pálte, čítajte, chváľte, kritizujte, haňte, šlachetných ľúbte, no napádaných bránte. Hovorte hlasno, počúvajte zbožne. Milujte krásu, vzlet vysoké mysle, slobodu ducha, činy nezávislé. Ďakujeme Janke Brigantovej za priblíženie Vajanského tvorby. A teraz by som poprosila magisterku Anu Benčatovú, ktorá je súčasnou predsedničkou miestnej organizácie Matice slovenskej, o niekoľko slov. Z básne Svetozára Urbana Vajanského, ktorá práve odznela, ste určite cítili vrelú lásku k slovenskému národu. Za svoje národné presvedčenie sa nieraz dostal do rozporu s vládnou mocou. Bol prenasledovaný, súdený, dokonca i väznený. V tomto roku uplynulo 100 rokov od smrti Svetozára Urbana Vajanského. Jeho šľachetné srdce sa zastavilo ráno 17. augusta 1916. Zomrel v čase, keď slovenský život bol len pár krokov od rozhodujúceho politického zlomu, rozpadu Rakúska-Uhorska, žalára národov. Začiatkom roka miestna organizácia Matice slovenskej prijala dvoch nových členov, ktorým boli odovzdané preukazy na členskej schôdzi odvtedy. Na základe prihlášok bolo schválených ďalších 5 členov a tými sú Radim Vojtko, predseda Mestského mládežnického parlamentu, ktorý sa ospravedlnil, pán Jan Hajnovič, predseda denného centra seniorov Žarnov, pani Helena Maslenová, pán František Rendla a pani Božena Rendlová. Poprosím menovaných, aby si prišli prevziať nové členské preukazy a pamätné listy. Súčasne poprosím tajomníka Matice slovenskej pána magistra Mareka Hanusku, predsedničku miestnej organizácie Anu Benčatovú a tajomníka miestnej organizácie inžiniera Piecku, aby odovzdali tieto členské preukazy. Samozrejme, každý nový člen dostane aj CD-čko, CD skupiny Prameň, ktoré sme vlastne takto priamo pred rokom krstili na matičnom večeri. Že členovia, ktorí sa dožívajú významných okrúhlych životných jubileí, tým sa odovzdáva písomné blahoželanie. Urobilo sa tak opäť na začiatku tohto roka na členskej schôdzi, ale zhodou rôznych okolností máme ďalších členov, ktorí sa dožívajú tento rok významné jubileá. A je to magisterka Miroslava Urbanová, pán Jan Hajnovič a taktiež náš host, vedúci Guide Show z Veľkej Lehoty, pán Dominik Garaj. Poprosím menovaných, aby si tieto blahoželania prišli prevziať a takisto poprosím Anku Benčatovú a Jožka Piecku o odovzdanie týchto blahoželaní. Hajnovič.
veľa zdarú do ďalších rokov. Neúhala. A veľa šťastí. Ďakujem. Pán Garaj, nech vám to hrá. Ďakujem. Tak krásne, ako to teraz. Je si na pomoci. Páči sa. Tominko, ešte veľa, veľa rokov. Šťastných. Nech sa ti páči. Miestny odbor Matice Slovenskej udeľuje za prácu v miestnom odbore diplom Jane Brigantovej, Ani Mištíkovej, magisterke Darine Nikodémovej, Ani Oslancovej, Márii Sedliakovej, Marianovi Sedliakovi, magisterke Miroslave Urbanovej. Poprosím menovaných, aby si ocenenia prišli prevziať a rovnako poprosím predsedničku Anku Benčatovú a tajomníka Jožka Piesku, aby ocenenia odovzdali. Ďakujeme za tvoju spoluprácu. Aj vo výbore, aj ako členky a želáme do budúcna na zdravie a pohodlie v rodine. Ďakujem. Dobre, ideme. Pani Oslancová, ďakujem veľmi pekne za to, čo robíte pre Maticu. A my dáš čas zdravia vo vašom osobnom živení. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne za vašu spoluprácu, za vašu snahu, ktorú si myslíme a vyjadrujeme na tých rokov. Ďakujeme veľmi pekne za vašu spoluprácu a pozrieme našu spoluprácu. Ďakujeme veľmi pekne. Za pomoc a podporu činnosti miestneho odboru udeľuje miestny odbor Matice Slovenskej čestné uznanie primátorovi mesta Žarnovica Kamilovi Dankovi, viceprimátorke mesta Žarnovica inžinierke Alene Kazimírovej, taktiež magisterke Viere Šedivcovej, ktorá tu žiaľ nie je dneska, taktiež za pomoc a spoluprácu pri organizovaní podujatí v základnej škole Žarnovica. Aby prišli sem pred pódium a rovnako poprosím aj predsedníčku Anku Benčatovú a tajomníka Jožka Piesku, aby ocenenia odovzdali. Pán primátor, dovolte, aby som vám poďakovala za všetkých našich členov, za vašu spoluprácu aj to, že ste nám naklonení, že sa zúčastníte aj našich jednaní a že nám pomáhate. Takže ďakujem veľmi pekne a želám aj osobné zdravie a veľa šťastia do budúcnosti. Ďakujem pekne a vážne sa to. Ďakujem, primátor. Pani Alenka, môžem tak osloviť. Ďakujeme veľmi pekne za spoluprácu a vaše také dobré srdiečko a veľa šťastia vo vašom osobnom živote. Ďakujem pekne. Alenka, ďakujem ešte. Ďakujem. Blahoželám. Poďakovať treba nielen zo strany miestneho odboru, ale zo strany ústredia Matice Slovenskej, všetkým matičiarom, ktorí v Žarnovici pôsobia, sme na nich hrdí a poďakovať patrí samozrejme sa aj mestu, pretože vieme dobre, že tá Matica Slovenská nie je taká bohatá, aby mohla fungovať bez podpory tej miestnej samosprávy. Pamätný list krajskej rady bol udelený pani magisterke Anne Benčatovej. Pamätný list krajskej rady po udelení pani Zlatici Gondkovej. Pamätný list krajskej rady Matice Slovenskej bol udelený pani Magdalene Gulášovej.
In memoriam. In memoriam. Pamätný list krajskej rady bol udelený aj pani Lídii Tomčanovej. Pamätný list krajskej rady bol udelený aj pani Jolane Tencerovej. Krajská rada ocenila aj pani Emíliu Rajnovú. Ďalší pamätný list krajskej rady odovzdám pani Helene Pomekáčovej.
Čiže ďalšie minúty budú práve patriť speváckej skupine Pramen. Oh.
Vítali nás vojenskí oficieri.